chvíľu sa vrátim, idem si po príbor. Som taká hladná, toľko som už nejedla. Prosím ťa, Pane Bože, daj mi jedlo. Ty si taký dobrý, vajíčko, chutné vajíčko. Som sa za teba modlila, aj si ťa zjem. Vajíčko! Moje vajíčko. Nie, to je moje vajíčko. Nie, moje. Moje! Ja som si ho uvarila, aj si ho zjem. Ale to je moje vajíčko. Nie, to je moje vajíčko. Moje vajíčko. Moje? Nie, moje. Moje to je vajíčko, ja som si ho uvarila. Nie, je to moje vajíčko. Nie. Tak dobre. Dohodnime sa. Nech rozhodnú oni. Takže, ak si myslíte, že toto vajíčko je moje, voľte číslo 4, 3, 2, 1. Nie, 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 nie. Ak si myslíte, že vajíčko je moje, posielajte SMS tvare 7742. Ak si myslíte, že toto vajíčko je naozaj moje, voľte číslo 4, 3, 2, 1. Pane, daj nám odvahu obetovať sa pre druhých.